Vítajte všetci pri novom vlogu. Vítajte v auguste. Prvý augustový týždeň. Tento august chcem si dať taký menší reset, by som povedala. Chcem sa ako vrátiť k niektorým hobby, čo som mala ako... Chcem znovu začať čítať. Mám nakúpené knihy, ktoré som nedočítala. Mám tam kúpenú mangu, ktorú som nedočítala. Je toho veľa. Predtým to som skúšala jeden iný, taký iný make-up. Ale... Na mojich očiach to moc nesedí. Takže dneska by som povedala, že si dám len taký ten... lahučky. Tento mesiac... Na zdravie. Som chcela... znovu ako začať viacej tancovať. Poriadne sa venovať cvičeniu. Cvičiť na čas, neodkladať cvičenie a... Ale taktiež ako tento mesiac, ako izba už je premalovaná. Môžete vidieť, že už je z časti premalovaná. Musela sa trošku skôr. Ja som to chcela hlavne v auguste, aby som mala taký iný záver leta, koniec leta. Ale počasie mi neprialo. Takže sa to muselo v júli, ako môžete vidieť. Slnko svieti pekne sem, ale vonku je zamračené. Ja by som chcela svoje steny v izbe ešte trošku tmavšie, viacej také šedasté, lebo teraz sú... modrošedé. Tá farba, čo bola pod tým, bojuje o život. Chcela by som si izbu premalovať na viacej šedú. Neviem, či mi to vyjde tento rok. Možno áno, možno nie. Skôr nie ako áno. Je šanca, že tento vlog bude viacej preplnený montážmi, lebo ja keď niečo malujem alebo niečo robím, tak som poväčšine extrémne ticho a snažím sa sústrediť na to, čo robím. Nemám poriadne predplánovaný tento týždeň, alebo ako
1. august. Je štvrtok. Ale na to, že je štvrtok, stále by som si chcela trošku predplánovať dni a veci. Rada plánujem, ja za to nemôžem. Nasledujúce dni budem určite šiť a malovať trička, keďže má byť zamračené a konečne mám možnosť sa k tomu dostať po dlhej dobe. Absolútne netuším, kam moje blabotanie vedie. Takže rekapitulácia. Pôjdem plánovať, pôjdem si spraviť obed. Pôjdem nachystať si veci, čo mám ako šiť a malovať. A ak tento vlog bude preplnený montážami, sorry. To by bolo taký mierne ľahký make-up, by som povedala. A tma. Akurát, poďme sa pustiť do robenia si obeda. Thank you.
Dobré ráno. Je niekoľko dní neskôr. Ako ste mohli vidieť, trička urobené, ušité. Už mi stačí len dorobiť dve, čiže to spravím dneska. Keďže augustový reset, povedala som si, že aj dám si nové rutiny na cvičenie, ako ste mohli vidieť. Ako baví ma to viacej než bežné cviky. Čiže to sa zmenilo. A pôjdem navrhnúť dve posledné trička teda. Dorobiť jeden taký ten top, takýto štýl. Už ho mám ušitý, už ho len musím dokresliť a domalovať. Spravíme si skincare, kávu a pustíme sa do toho.
Môj telefón sa extrémne... Veci došité. Trička namalované. Môžem sa pustiť do editovania tohto vlogu. Haul vám natočím ešte. Poďme natočiť haul. Čo som urobila? Prečo nie? No, urobíme si haul. No, bude to pravdepodobne len s hudbou, nebudem môcť do toho kecať, ale mini haul.